Áno, ja som úplne zvierací typ, ja milujem zvieratá, všetky zvieratá, čo vôbec existujú a rozhodla som sa jedného dňa, že ich budem ochraňovať. Nielen tie moje, ale aj tie, čo sú v prírode. A keď mi to projekt Greenway Global ponúkol, tak som neváhala ani sekundu, pretože viem, že chránim všetko dookola, čo sa týka prírody a môžem tomu prispievať. A prispievať tomu môžem s produktami, ktoré absolútne neškodia ani prírode, ani zvieratám a teda ani tejto mojej malej rozkošnej, ktorá tu každú chvíľku robí mláčky na zemi. A ja vám chcem ukázať, že akým spôsobom vlastne ošetrujem podlahu, keď sa vyciká. To si nehaj. A absolútne to neškodí. Čiže naše produkty sú absolútne bez chemie. Urobím to takto a viem, že ten psík, aj keď cez to prejde, že mu tým neuškodím. A taktiež, aj keď máte malé deti, ktoré sa ešte plázia po zemi a aj vám niečo rozlejú, tak vám to doporučujem, pretože tieto produkty sú absolútne bez chemie a viete, čo je na tom najlepšie? Že tým, že si ich nakupujete, tak podporujete projekty, čiže z vašich nákupov nejde všetko na výrobu, ale aj na to, aby Greenway mohol tieto projekty robiť a teda na ochranu delfínov, tuleňov, dokonca máme vlastnú veľrybu a taktiež ochraňujeme ohrozené druhy ako je leopard snežný a robíme rôzne projekty zber odpadkov, výsadba borovíc, čiže tento projekt je pre mňa naozaj veľmi, veľmi zaujímavý, inšpiratívny a verím tomu, že po zhliadnutí tohto videa sa budete chcieť pridať všetci tí, ktorí milujete zvieratá, hlavne svoje, ktorí milujete zdravie, ktorí chcete si zachovať dlho zdravie a byť so svojimi miláčikmi a byť šťastný jednoducho. Takže komu sa toto páči, určite sa mi ozvite a ja vám poviem presne ako na to. Čaute.